Ahojte, vítajte pri ďalšej časti môjho pletacieho podcastu. Dneska máme špeciálnu časť. Je číslo 10 a vyhlásime dneska aj súťaž, takže zostaňte tu. Takže milé pletiarky, milí pletiari, vítajte pri mojej ďalšej časti podcastu. Ja sa volám Dagmar a toto je moje miesto, kde rozprávam o svojom pletení, o vlnkách, čomu sa venujem a všetko okolo toho. Takže ak vás to zaujíma, tak som rada, že ste narazili na tento kanál a tí, čo ma už poznáte dlhšie, tak vítajte späť. Tento podcast sa volá Dagmy Knic a nájdete ma aj na iných sociálnych sieťach, na Instagrame, kde som tiež Dagmy Knic a na Ravelry ako Dagmik. Takže kľudne si ma pridajte aj tam, budem rada. A poďme teda na to. Ja som trošku nachladnutá, takže mám plný nos, takže sa nečutujte, keď mám trochu iný hlas. Dúfam, že nebudem musieť smrkať. A vidíme sa po dlhej dobe. Mi to trvalo trošku. A to z toho dôvodu, že a keď sme sa vlastne vrátili z dovolenky, tak som bola chorá a potom bol začiatok školského roka, čo je vždycky náročné. A zase som teraz chorá, takže teraz tá jeseň je taká divoká, aj keď ja jeseň milujem a som tak strašne rada, že sa ochladila a môžem konečne vytiahnuť tie úžasné svetre a nosiť ich, čo sa veľmi teším. A dneska teda mám aj na sebe teraz taký, čo mám úplne že najobľúbenejší a nosím ho stále. A je to od Midori Hirose. Je to tá istá návrhárka, čo vymyslela legendárny ranunculus. Takže vidíte tento svetrík. A teraz nemám dneska scenár, takže som trošku nepripravená a rozmýšľam, že ako sa volá. Ja si spomeniem, a keď nie, tak vám to dám sem. A ja som ho plietla z Iron Tweedu od Lens du Nord, ktorý som kupovala od Lony na predaj. A teda podľa mňa je to úplne že skvelý matroš na jeseň, keď nechcete niečo navrch, lebo fakt je hrejivý, ale veľmi príjemná je tá vlna. A teda sú tu tie obrovské osmičky cables a toto sú ešte tiež vlastne a je to veľmi super. Aj keď je to táto bedwing, alebo to keď dvihnete ruky, že sa vám to celé dvihne situácia, pretože to je platené do kruhu. Toto je vlastne ten dvojitý, len krásny. A spomenula som si, ako sa volá. Asi nie. No ale strašne ho milujem a ťahám ho teraz všade. Tuto na rukavoch trošku žmolkuje už, ale iba fakt trošku. A na tele v pohode. Takže ja si myslím, že je aj dosť odolná tá prieda. Škoda, že už teda ona na predaj to už dala túto vlnu, ale ja som zaváhala teda. Mohla som si kúpiť ešte nejakú farbu na ďalší, ale tak snad niekde zožnem alebo niečo podobné. Takže ten teraz nosím neustále a je mi v ňom teplo, ale ja si ho potom prezlečem, keď vám ukážem svoje dopletené veci. Takže poďme na to. Nemám toho veľa dopleteného. Zistila som, že iba 3 veci, ale mám toho strašne veľa rozpleteného. Takže bude o čom hovoriť. Takže bolo teda to leto, to dovolenkové obdobie, jak to za mnou je moja kamoška ovečka Pokémonová, ktorú som dostala od syna. Takže tam ma to stráži. No, bolo to dovolenkové obdobie, leto a teda ja som si vždycky na cestu brala nejaký projekt. Takže prvá dovolenka, čo som bola v tom Japonsku a Číne, inak môžete si pozrieť môj podcast, ktorý som už vydala konečne. Dlho mi to trvalo, lebo to bolo treba zeditovať a bolo tam treba pridať veľa fotiek, čo bolo náročné. A tam som si teda uplietla tento ranunculus. A stihla som to za tú cestu, aj keď bola krátka. Plietla som to hlavne
lietadle. Aj keď tam som nestihla až tak veľa, tam som sa tušne dostala aj pod ten výplet. Ale potom som to nejak stihla. Keď každú chvíľu nejaký jeden riadok uštrikujete, tak sa to dá. No a z čoho som to plietla? Plietla som to z Caravely teraz ma to nenapadne, ale dávam to sem. Rosarios 4. A tiež som to kupovala olovený na predaj a je to teda 100% bambus. Predáva sa to v 100 gramových kopkách a toto mi presne vyšlo z toho 100 gramového. Ešte mi aj niečo zostalo, ale iba malý kúsok. A je to teda veľmi splývavé. Pri tomto som používala hore to väčšie nahodenie, to znamená to German Twisted Cast On, to voľné nahodenie. Nepoužívala som ten druhý, ten Tubular Cast On, takže je to voľnejšie. Ja si to asi dám na seba, aby ste videli a potom, už mi je fakt teplo v tomto. Takže, no, pozriem, kde je vzadu, keď som si nechala taký malý konček, aby som vedela. No. Takže také veľmi príjemné. Za túto je také väčší ten výstrih a taký padavý. A je to veľmi príjemné, ten bambus, taký jemný. Ono je to vlastne asi taký kvázi stužková, trošku sa to dosť rozchádzalo, ale ani až tak. V pohode sa to dalo pliesť, na 5-kách som to robila. Takže takto som stihla. A teda pre mňa je Ranunculus asi taký obľúbený projekt, čo sa týka na cesty, pretože ho viete stihnúť dokončiť a je to fakt potom taká odmena, že to stihnete za tú dovolenku uštrikovať. Ja už ten návod tak poznám, že nemusím pri tom rozmýšľať, viem, aké ihlice použiť a dá sa na to použiť hociaký materiál. Takže je to taký, že nemusíte premýšľať a vymýšľať a keď fakt neviete, tak náhodte Ranunculus. Takže tým sa ja riadím. A ešte som vám chcela ukázať, ja som to hovorila v tom minulom podcaste o tom cestovaní, že som to mala tie ihlice v takej ruličke, tak tu som chcela ukázať. Vlastne sa to predávajú takto 3. Needle protector, no. Ochranca ihlíc. A tam si to vlastne takto strčíte donútra a je to takto. Takže tak, toto som vám chcela ešte ukázať. Takže to som si kvôli tomu kúpila, aby som bola v kľude, že mi to prejde cez to letisko, teda, lebo však sme leteli do Číny a aj do Japonska, tak som bola trošku stresať, či mi to nezabavia, keďže som to mala v príručnej, ale všetko v pohode. Nebol žiadny problém, mala som to na drevených ihliciach, takže pohodička. No, takže toto je jeden dokončený Ranunculus. No a potom na konci leta, ešte si to nebudem dovolať, sme išli zase na dovolenku a čo si zase zoberiem, takže ďalší Ranunculus, takže mám ďalší Ranunculus, ktorý ešte nemám opratý a vyblokovaný, ani tento vlastne, ale ten bambus je taký splývavý, že to asi ani moc netreba prať, toto bude treba oprať. No, takže sa pozrite, je to Holzgarn Coast. Tiež na 5-kách a takáto pekná levandulová farba. To je 50 gramové klopko a zostal mi tiež už iba malý kúsok. Takže presne to vyšlo. A tu som urobila teda Tubular Cast On, takže je menší ten výstrih. Ja si to dám na seba, aby ste videli. No, takže toto bola tiež taká zaručená vec a tiež som to stihla dopriesť za dovolenku, takže super. Som bola šťastná. Započíté konce mám, vyblokované nemám. Poviem vám hneď prečo. No. Tak vidíte, tam je ten výstrih menší, ale ešte uvidíme, ako sa to vlastne natiahne s tým blokovaním. Je to veľmi také pekná romantická farba. Tuším aj svedčí.
Som spokojná, no. Takže už iba nablokovať. No ja sa musím priznať, že ja trpím takým pletierským tým syndrómom, že keď niečo dokončím, tak mám fakt problém to nablokovať. Započiť konca, to ešte dávam, ale nablokovať a pustiť sa do toho procesu, dať to do toho umývadla, oprať to tam potom to s tým uterákom sušiť a vypínať, všetko tak. Tomu sa dosť vyhýbam, takže tým pádom ešte tento nie je opratý, ani tento. A ešte môj ďalší, tretí dokončený projekt, čo je Shift od Andrej Maury. Ten treba ešte aj zažiť potom. No takže vlastne mám 3, ktoré by som chcela oprať. Ešte mám jeden ranunculus, ten biely, ten tiež treba oprať po lete. A ešte aj šaty potrebujem oprať, takže mám asi 5 projektov, ktoré musím oprať. Takže tým pádom sa mi do toho vôbec nechce ísť. Takže tak, no takže mala by som nabrať tú silu a urobiť to. No a takže tu máme ten Shift. Je to vlastne nákrčník, ja ukážem, že jak sa to bude zošívať potom, ale ukážem vám, aké to krásne. Takže vidíte tie krásne farby, je to vlastne Edition 3 od Chopin Vole. Krásne, krásne. A bude sa to zošívať takto. To sú vlastne tieto konce 2. Aj tuto je jeden a sa to tam zošije. Bude takto krásny. Bude krásny a mohla by som ho už asi aj nosiť, však už sa ochladilo, že? Takže asi je na čase sa odhodlať k tomu. Krásny, no jasne, tie zelené farby sú fakt dokonalé. Takže vlastne na tomto okraji, kde sa bude zošívať, na tých dvoch, je to obyčajné také začistenie a tuto, kde sa to nebude, tak tam je vlastne dudinka I-cord. Tá je aj na tomto konci. Sa to trošku roluje, keďže to nie je nablokované. Aj na tom ďalšom. A plietlo sa to od tohto. Takže odtiaľ to takto sa rozširovalo na dve strany. Na jednej sa robila dudinka, na jednej normálne. Pridávalo a potom sa vlastne pridávalo až sem, tu sa uberalo a to sa rýchlo skončilo. Ostali mi zo pár zbytkov. Ja som na to chcela ukázať, že aké farby som použila a ako sa spolu používali. Takže tieto 3 dostali mi takto zbytky, najviac z toho prvého, najsvetlejšie, to je Lizetone, tuším. Toto je Grünzeug a toto je, toto neviem, asi. To neviem, ale dávam to sem. No a takže najprv sa začínalo s tou najsvetlejšou, vidíte, a tá sa striedala, to bola moja A farba, toto bola B s touto. Vidíte, to sa striedalo. Potom sa tá B vymenila za tú tmavú, za tú tmavšiu, vidíte, to je tento úsek. A tu sa potom vlastne vymenila tá podkladová, táto za tú tmavšiu trošku, strednú tmavú. A išlo sa s tou tmavou a nakoniec bola podkladová tá tmavá. A tam sa potom pridala na konci aj tá najsvetlejšia. To sú tieto ďobky. Takže takto som to ja vymyslela. No a teda som spokojná. A je to veľmi návykové. Sú to vlastne iba snímané oká. A snímané tak, že tuto sú, vidíte, že to je obrátko. A je to super návykové, nie je to ťažké podľa mňa. Ak budete mať niekto k tomu otázky, že ste sa stratili v tom návode, lebo je po anglicky, tak mi dajte vedieť, ja vám poradím. A fakt je to super. A je to, teda podľa mňa je to pôvodne písané na Spincycle, čo je tá americká, taká známa značka, ktorá začala s týmito takými
prechodovými vlnami. Ale tento Chopin Edition 3 je na to super. Ja som to pletala na trojkách. Kľudne som to podľa mňa mohla pliesť na väčších, na 3,25, lebo podľa mňa je trošku menší, ako má byť. Aj čo som podľa rozmerov pozerala, neviem, či sa to ešte vyblokuje. Takže kľudne na budúce na väčších a je to podľa mňa super aj projekt ako darček pre niekoho. Že ma to fakt bavilo, takže by som bola ochotná to niekomu upliesť ako darček, keď viete jeho obľúbené farby. Tak je to super. A akékoľvek, ktorý sa podľa mňa k sebe hodí a nemusíte nad tým nejak extra rozmýšľať. A tento si asi nechám možno, uvidím, možno ho niekomu dám, ale páči sa mi to, takže asi ho nechám. A čo ma inšpirovalo, vlastne som chcela ešte povedať, tak ja som videla podcast Viewpointu a oni tam o tom hovoria, lebo Andrea Maury má vlastne celú sériu týchto snímaných ok návodov, aj sveter, ten sa volá tuším Shifty, aj tú šatku, aj neviem ešte čo všetko, asi aj čapicu. Takže toto je nákrčník, nie je zošitý. Takže toto je fakt super. A videla som aj vaše všelijaké hotové výrobky z toho, takže ma to veľmi inšpirovalo a je to teda super zábava. Kto váhate, choďte do toho. Takže toto bol môj posledný, tretí dopletený projekt. A teda som intenzívne pracovala na ďalších projektoch. Vlastne na tej dovolenke som plietla na tej druhej, čo som bola, toto a toto. A ešte som si začala, to som si tam tuším iba nahodila, tento Ripple Crop Top od Jessie Made, z ktorého mi došla vlna. Ja som mala také zbytky Cotton Merino od Robsu, takúto malú zelenú, a došla mi. Ale som si to vypočítala, už som na uberaní, za chvíľku sa vlastne pôjde, už je aj oddelené, už sa pôjde iba na ramienka, no ale došlo mi to, takže si budem musieť dokúpiť. A samozrejme mali jedno posledné vlny na predaj a nestihla som si to kúpiť, som si myslela, že však to sa nepredá, samozrejme, že sa to predalo. Takže budem musieť nájsť niekde inde, už som si asi aj našla kde, takže si to objednám a dokončím, lebo je to fakt super. A toto bol vlastne môj cestovný projekt menší, lebo teraz veľa cestujem autobusom a toto bolo fakt super vhodné na to cestovanie autobusom a išlo to od ruky. Takže to mi chýba pred dokončením. Keby to mám, tú vlnu, tak je to tiež dokončené, ale teda není. Tak to je jeden. A ja som si na tú dovolenku zobrala tú druhú, asi 5 projektov. Toto, 3. Ešte jedno, čo som kúpila potom v Japonsku, to vám ukážem. A ešte je ďalší projekt, ktorý som nahodila až doma. A to je Anity, o ktorom som už hovorila, že ho chcem pliesť. No a pozrite, už mám takto. Toto je vlastne predný diel. Tak, pozrite. Tam je taká zelená, modrá a toto je tmavo modrá a je to Drop Spell. Pletiem to na 6,5, takže to ide nie, 5,5, sorry. Návode, že 6,5, ale mne to vyšlo na 5,5. Veľkosť číslo 2, tuším. Tam som sa veľmi dlho rozhodovala, že ktorú veľkosť, aby to bolo dostatočne oversize, lebo to je vlastne, tuším, sa to pletie bez rukavov, takže aby to tak vyšlo pekne. Takže už som na tej časti, kde sa má urobiť iba jedno opakovanie a už sa bude uzatvárať vlastne na výstrih. Čo je taká zložitejšia časť, ktorej sa vyhýbam samozrejme. Takže takto to vyzerá zozadu. Tiež pekné. A toto sú tiež vlastne snímané oka a to je toto je obratko, toto je hladko, takže to je ten... neviem, ako sa to teraz vedela. Minulo som to hovorila. Rib stitch, niečo corrugated ribbing. No neviem, proste sú to tie snímané očka.
takže nie je to vypletanie a je to super zábava. Takže vlastne teraz som sa tak namotala na tie snímané očka. Takže je to super. A jedno už toto som vyplietla a ostatné ešte pozrite, koľko mi ostáva. Takže je aj dobrá spotreba. Mám to v takejto peknej myštičke. Takže na tom by som chcela robiť, lebo to by sa vlastne mohlo dať nosiť aj teraz na jeseň, na niečo s dlhým rukavom, že navrch potom. Takže to by som chcela dokončiť. Takže to mám takýto stav. A teda páči sa mi to. Uvidíme, ako to bude vyzerať celé. A ešte čo som sa s tým snímaným očkám teraz aj, keď neviem, či pozerávate, ale ak pozerávate Young Folk Knits podcast, to je taká Američanka z Arkansasu, tak ona vyhlásila aj kal na spoločné platenie na taký mozaikový, takže s tým by som tam chcela prispieť, s týmto tam mozaiky, lebo teraz ma fakt baví. A je tam plno takých návodov zaujímavých, takže kto by chcel vyskúšať mozaiku, tak choďte do toho, je to super ľahké a super návykové. Aj keď ja som si myslela, že na začiatku mi to fakt nešlo, lebo som to plietla na tesno a išlo mi to strašne zle na tých ihliciach a potom som sa trošku uvoľnila to napätie a už to išlo super, takže ide to super rýchlo a je to zábavné. No. A čo robím inak oproti návodu, tam je, že sa strihajú tie, ako sa striedajú farby, ale ja si to tu vediem pekne vzadu, tuto na kraji, aby som sa nemusela započívať potom milión koncov. No, to je toto. Teraz rozmýšľam, ako ďalej. No dobre, ďalej vám ukážem tú tašku, lebo som to brávala keď pršalo. Keď tak pršalo. Tak to je ten môj Zephyr pullover, na ktorom som teda dosť pohla. Tak už mám oddelené rukávy. Skúšala som si to? Tuším, hej. A je to super, to vyzerá. Pozrite sa na to. A teda už mi chýba iba pár centimetrov na tom spodku, lebo ja to chcem cropped. Vidíte, aké to porovnáte s tým ranunculosom, ktorý je tiež crop, tak už mi chýba kúsok iba. Takže ja chcem teraz pliesť rukávy. Padlo mi tu niekde? Niekde mi to padlo kopko. No, vidíte, toto mi ešte ostáva z toho jedného kopka. Takže si chcem previnúť to druhé kopko a začať robiť na tých rukávoch. Lenže tam na vode je písané, že odporúča pliesť rukavy nie na Magic Loopu. A ja teda väčšinou vždycky na Magic Loope robím rukavy. Že tam sú potom také tie roztiahnuté vlákna, hlavne keď to je mohair. Po anglicky sa to volá leathers. Takže ja teraz rozmýšľam, že či to risknem na tom Magic Loope, budem si dávať na to pozor. Lebo ako niekedy sa mi to robí, je to pravda, no. Ale si teda dokúpim nejaké ihlice, čo sa na nich robia rukávy. A teraz som rozmýšľala, že aké. Lebo existuje tie trio od Ady, čo sú tie tri ihlice také trošku zahnuté. Tak ak má niekto s nimi skúsenosti a plete s nimi rukávy, dajte mi vedieť, že aké sú asi skúsenosti, že či je to dobré alebo nie. Alebo ešte teda druhá možnosť, tie skrátené ihlice a na malé lánko. Tak neviem, že čo je lepšie, tak dajte mi vedieť, aké máte s tým skúsenosti, čo máte a že čo vám teda vyhovuje. A keď asi každému vyhovuje niečo iné. No na tých 5 ponožkových sa mi to nechce. To ja som skúšala ešte na začiatku, keď som štrikovala tak do kruhu. A to je na mňa trošku príliš. Takže rozmýšľam, či si to dokúpim alebo nie. A na tom chcem potom robiť, lebo ma to baví. Aj keď je to dosť pomaly. Ale je to krásne a chcem to nosiť teraz na jeseň alebo v zime aspoň. No a chcem ja robiť tie dlhé rukávy, také tie dramatické, až potiaľ to sú také rozšírené, takže to budú trošku dlhšie rukávy. Trošku viac práce.
Takže tam som pokročila. A kde som ešte pokročila, tak to je tento môj sveter, strawberry sveter od Lepu. Už mám rukáv, jeden rukáv mám hotový. No, dám to. Dám si to na chvíľku na seba. A teda ten rukáv bolo rýchlo spraviť. Takže vidíte, že tak, aby by to, som si to merala, aby mi to pekne išlo. Tá linka, taký dlhý. Potom na konci vlastne taký tá rulička. No, takže mám rukáv. Dosť široký. No a tak toto pekne vyzerá. Inak toto mám také uvoľnené očko trošku, jak som naberala. Musím to nejak zakamuflovať. Ale strašne sa mi ľúbi ten sveter. Chcem ho dokončiť čo neskôr. Ostalo mi toľko toč. Na ten druhý rukáv snad to bude stačiť. Ale som z toho nadšená. A tam sa to ten rukáv robil tak zvláštne, že tu sa ukončili tie očka pred tým ribbingom, pred tým patentom a ten patent sa naberal a potom sa plietol. Asi aby sa to trošku stiahlo. A keď ja som to nenabrala až tak skvelo, si myslím, lebo to mi to niekde také vytrčajú trošku, ale na tej priazi sa to moc nedalo dobre naberať. Ale nie je to ani vidieť, takže nobody knows, nikto nevie. Takže sa strašne teším a myslím, že tá biela mi aj ide k tým tmavým lasom. Takže sa teším, že ho dokončím a budem ho nosiť zime a je mi v ňom teplo. A všade mi tu lieta mohér. Ale bude super, super. Potom k tomu asi nebudem moc nosiť čierne. No to bude všade vidieť. Takže na tomto som pokročila. Takže to je tesne. Dajme tomu, že tesne pred dokončením. No. A vlastne mám ešte jeden dofotený projekt. Ale to je iba taká mini blbosť. To je ten Tanoshi sa to volá. To teda vymysleli podľa mňa Japonci. Moji milovaní, že ozdoba na gombíky. To si pripnete na gombíky. Mám tu niekde nejaký gombík? Nemám. Ja mám aj fotku na Ravelry, ale dávam ju aj sem. No, takže som si urobila takéto Tanoshi. Takže urobila som si štvorček a potom som si tam urobila s mohérom takúto chopacínku. Takže takýto. To bola taká rýchlovka. Vlastne to bol taký najrýchlejší kal, najrýchlejšie spoločné pletenie. Jeden deň cez víkend, keď to bolo 2 víkendy dozadu. A to som stihla. Takže to máte tak za hodinku. A ešte by som chcela teda ďalšie. Mali tam niektoré, že praclík alebo hríbik si urobili. Takže tam sa tie medze fantázie nekladú, takže hocičo. Je to super. Organizovala to a vlastne aj návod má na Instagrame Knit Dein Ernst. Ja vám to sem dám. A je to super ľahké a je to super. Si to môžete potom pozrieť ten hashtag na Instagrame. Je tam plno rôznych všelijakých pekných, zaujímavých, šialených. A teda ja mám väčšinu košiel takých, že nie sú tam vidieť tie gombíky. Takže asi si budem musieť kúpiť takú jednoduchú, že kde by to bolo vidieť a urobila by som si veľa ešte takých všelijakých a bolo by to super. No. Páčil sa mi hlavne ten hríbik, ten chcem. Takže takéto malenké som si uplietla, to som jedno stihla. A ešte na čom som pracovala, to už ste videli. Sídli to v takejto krabici. A je to tam vlastne ten letný top. Musím to takto, aby sa všetky tie nepomotali. Takže to je ten top od Anny Huseman. Interzia top. No. A už som asi tak 4 riadky od toho, jak sa začne uberať na bokoch. Tak to je môj cieľ, aby som to stihla v zime, tie 4 riadky. No, 8 riadkov, keď rátam aj tam aj späť. Uštrikovať. A potom to pôjde hibernovať do jary asi. Ako sa to volá? Waiting for the spring, no. Povedali vo Vlnených sestrach. Takže takto, no. To vyzerá. Ale vyzerá to super, no. Chcela by som to dokončila, teraz už na to nemám moc motiváciu.
Ale tých 8 riadkov by som mohla dať. Lebo mi to tu zavadzia. No. To je to. A ešte som začala niečo. Ešte dve rozpletené. Ešte mám vlastne ten jeden sveter, ale na tom som nepohla. To nebudem ukazovať. A teda začala som presina štrikovať tú šatku z toho kašmíru od Langians. A teda mám zatiaľ iba taký mini kúsok. Takýto mini kúsoček. Takže vidíte, takýto mini kúsoček. No, je to veľmi jemnučké. Pozrite, robím to na trojkách. Je to takéto prísvitnučké, jemnučké. A robím to vlastne... Kúpila som to vo Vlne na predaj a vlastne aj Paulinka má taký krátky návod, alebo ako robila ona tú svoju šatku na Instagrame, tak ja to robím podobne teda. Nahodila som si, a podľa mňa je to inšpirované Sophie Scarf od Petit Knit, ale teda ja ten návod nemám. Ale asi je to veľmi podobné. Nahodila som si 6 očiek a potom som si vlastne, robím si dutinku, aj hore, aj dole a každý štvrtý riadok pridávam na prednej strane, ale robím to vrúbkom, takže obidve strany sa pletú hladko a pridávam, že po tej dutinke KFB, to znamená pliesť spredu dozadu, že spredu dozadu vytvoríte jedno očko. Takže takto som zatiaľ a vlastne budem pridávať, iba na jednej strane pridávam a budem pridávať až kým nebudem v polovici klopka, potom začnem uberať a bude z toho šatka. Takže to som mala taký ten môj do autobusu projekt, lenže je to dosť ťažké na tých trojkách a na tej jemnej vonke, lebo tie naše autobusy bratislavské sa dosť natriasajú. Takže je to niekedy problém trafiť a... takže išlo to pomaly. Nie je to až také vhodné asi do autobusu, no na tých malých uliciach a na takej jemnej vonke. Takže skôr do vlaku. Ale na tom chcem tiež pohnúť, lenže teraz som si samozrejme rozplietla niečo iné a čo je teraz moja priorita a to je MKAL od Stevena Westa. Nechala som sa zlákať tento rok. Minulý rok som neplietla. A tento rok som sa nechala zlákať teda. Ale o tom by som chcela natočiť samostatnú takú malú časť. Budem viac o tom rozprávať. Teraz vám to aj ukážem. Ale tí, čo tu pletú a nechcú vidieť spoiler, teda, že nechcú vidieť, ako to vyzerá, lebo ja som už na Clue 2. Na tej druhej nápovede a som v strede. Takže kto nechce vidieť, tak ten raz nech sa nepozerá. No, takže... Mám to na ihliciach, na stovkách, ale už je to obrovské. No. Takže sa pozrite na to. Tu sa robia takéto... Tu je brioche a to som robila s mohérom. A inak sa robia takéto bubbles, takéto polkruhy, tie sa potom spájali. A je to teda... a šialené a super a milujem to a je to mega zábavné. A ten brioche je totálne rytmický a úplne ma to baví, takže som šťastná z toho a som v polovici dvojky nápovedy, takže to stíham. Dneska je sobota, do štvrtok vyjde ďalšia. Lebo mňa strašne brioche baví a úplne mi chýbal a úplne som nadšená, že tam je. Takže teším sa z toho, je to super. Poviem vám, aké som použila. Už sa môžete pozerať, kto sa nepozeral. Aké som použila pri jazde, keď vám budem ukazovať svoje nákupy. No. Všetky rozpletené som už ukázala. Rozpletené, no. Teda ešte ten sveter, ale tento nič. Takže tak. Ale strašne mám chuť pliesť nejaký sveter. Jak tento. A už viem, ako sa volá. Snowy Forest. Snowy Forest.
tak chcem taký nejaký plies, lebo to bola mega zabava, bolo to mega rýchle, lebo to bolo na veľkých uliciach, do kruhu a pecka. Chcem nejaký sveter plies, no. Aha, tento mám, ale to je iba ruka. Ja chcem nejaký pekný. Ja som vlastne rozmýšľala, že by som si urobila tento, ale taký cropped a nejakej žiarivej farbe. Žiarivej fialovej alebo žiarivej modrej. No, takže tak. To je moje také, že poďme, že by som chcela. Musím sa napiť, lebo už mi vyschlo. Pijem bylinkové čaj teraz, keďže som nakapatá. No, poďme na nákupy. Ešte si trošku nos. Poďme na nákupy. Mám tu toho veľa. Nákupy a potom trošku plány a to bude všetko. Že? No, takže začníme. Čo som si kúpila v Japonsku, ak ste nevideli moju cestovateľskú časť a zaujímavosť, tak si pozrite, tam som to ukazovala, ale ukážem vám to aj tu. Tam som si ja kúpila, prosím pekne, takýto lan, takej zelenkavej. Nazvali sme to, že matcha odtieň. Malo sa to, že hobire, fine linen. A na 4 až 5 sa to odporúča ihlice. A má to je 40 gramov, 160 metrov. 100% lán. Toto pekne. Japonské znaky. A teším sa z toho. A chcem z toho robiť vlastne japonský projekt od japonskej návrhárky. Shizen od Eri Shizimu. A tam je taká vzorka, že sa robí vlastne taký kvázi patentový vzor, čo na tom lane až tak není vidieť a robí sa to na takých väčších ihliciach, na takové voľnej vzorke, takže to som si urobila. Podľa mňa to bude fajn. To je taká košielka, že taká na leto by to bolo. Vidíme, že čo z toho bude. A teda k tomu som sa nedostala, to asi bude tiež, že waiting for the spring. Bude čakať na jar a tento začnem. Ale mám to už nachystané. No, čo sa z toho teším. Bude to vlastne také završenie kruhu celej tej mojej cesty, za ktorú som vlastne nesmierne vďačná. Jak som natáčala vlastne ten podcast a potom som ho editovala. Ja som si uvedomila, že vlastne aké ja mám šťastie, že som tam bola. Že som niečo také zažila, že to bolo fakt skvelé a som nesmierne vďačná, že som to tam bola a toľko zážitkov. Jaj, no. Bolo to super. A vlastne asi som zabudla aj polovicu vecí povedať v tom podcaste. Ešte som chcela vlastne spomenúť, čo som tam zabudla. Že sme tam mali najlepšiu sprievodkyňu, Katku Liškovú. Keď chcete, pozrite si aj jej profil na Instagram, dávam to sem. Ona fotí, ona je fotografka. Má tam fotky zo svojich ciest. A najlepšia sprievodkyňa na svete, fakt prísam Bohu. A strašne sme si sadli s ňou, boli sme na jednej vlne a úplne som šťastná za to. Lebo hľadať si kamarátov v tomto veku už nie je také a podľa mňa sme také kamarátky. A som z toho strašne šťastná. A to som tam zabudla povedať, tak som to chcela ešte spomenúť. A vlastne, ak keby mal niekto ešte otázky k tomu, tej ceste, alebo by ho niečo zaujímalo, tak dajte vedieť. A ja ešte mám plno tých reelov, alebo takých tých krátkých videí, čo budem dávať aj sem na YouTube, ako shorty, aj na Instagram. Mám plno nachystaných, takže aj tie ešte musím porobiť a teraz mám takú motiváciu. A ešte popridávam plno fotiek, dúfam. Lebo ja som to nejak nestihala, keď sme boli tam a ani potom, ale tak teraz bude jesen, zima, bude sa doma, bude môcť to dávať. Dobre, poďme na nákupy, lebo už som sa rozkecala. A mám teda veľa tých nákupov. No veľa. Tak primerane, dúfam. Začneme teda krásnym projektom od Two Ships. To je vlastne taká slovenská predajňa s vonou. A určite ste to zaregistrovali.
Uplačiapku Amazonke, tuším je to opačne. Uplačiapku Amazonke. Je to takto. Tu je návod k tomu. A teda som si kúpila tento balíček s takouto fialovou. Toto je Gilliat. Aj vám môžem asi Gilliat od Derem Natura. A chcem som povedať, že Merlot odtieň. Prepačte. A toto je Cumulus od Fiber Space. A to je Aubergine odtieň 922. A je to strašne veľkočké. A teda platí sa 3 vlákna dokopy a bude z toho krásna čapica. A tá sa bude posielať združeniu Amazonky. A sú to vlastne ženy, toto združenie teda združuje ženy, ktorým bola diagnostifikovaná rakovina prsníka a teda tak. Je to také dobročinná akcia na také povzbudenie ich. K tomu sú vlastne takéto kartičky, ktoré jedna je pre mňa a jedna bude pre tú pani, ktorú tu budem posielať. Tam jej napíšem odkaz. Je to úplne super. A veľmi sa na to teším, lebo to bude rýchlovka a to bude taký ten môj projekt do autobusu. Lebo MK už je dosť veľký, ale toto budem asi nosiť so sebou a teším sa na to, ako to uštrikujem a som strašne šťastná, že teda to vymysleli dievčatá a som rada, že sa teda môžem zúčastniť a veľmi rada. A ešte takýto malý darček k tomu bol. Som si vybrala, teda chcela som tú pozdierku, ale mám tieto mini nožničky, ktoré sú podľa mňa najviac rozkošné na svete. Takže som z nich mega nadšená, sú tiež japonské a sú skvelé a milujem ich. Sú krásne, maličké, úplne mini. Takže mám aj nožničky a teším sa, to je dáček pre mňa a dáček ja už trikujem. Takže z toho sa teším. Takže to bude jeden plán. To teda musím stihnúť do decembra, tak ja by som to chcela tento mesiac, alebo budúci na začiatkom a uvidíme. To bude rýchlovka. No a ešte som si teda vlastne, keď som si tam objednávala, keď som si ten balíček objednala, tak som si objednala ešte toto rastu. Oddiel Jachinto. To je taká žiarivá fialová. Ja si chcem už ešte jednu tú čapicu, jednu už tu mám, ale táto farba je taká úplne žiarivá fialová a celkom dobre to zaberá, alebo je taká modrá, no. Pozrite na ňu. Je krásna. Takže to som neodolala a z toho by som chcela čapicu, takže to bude. Tu mám projektovú taštičku z Japonska, tam si dám ten japonský projekt. No. A teda vlastne ja som si nakúpila voľnu hlavne kvôli, tu mám krabicu, kvôli tomu MK-lu. No. A tam som si prosím pekne kúpila Floru, tento odtieň a tento odtieň. Toto je magenta, tuším, aj sa to po slovensky tak volá, a toto je ten zelený papagaj. To bola moja farebná kombinácia. A k tomu som si ako ten Mohair zvolila túto bielu Kid Silk. To je tuším odtieň Krieda. Ak sa nemýlim, ja tu aj trošku, ktorý mi niekde vypadol. Asi. Takže toto je vlastne môj MK. Mám 4 z tohto a jedno toto. No, a to bola vlastne tá akcia Alpaca Party. Objednávala som to na Evony a takže samozrejme som si k tomu aj iné veci. Že jo. No. Ja som si objednala brushed alpaku. Takúto peknú pistáciovú alebo mentovú, ako to nazvať, 4 kopka. Z toho si robím tiež nejaký topik. Taký svitný. Takúto peknočku. Odtieň, 33. Takú. A potom som si ešte takúto broskinkovú floru. To je farba číslo 20. To sú
som si kúpila? 3. A to si chcem robiť taký svoj freestyle sveter, ktorý som vám chcela ukázať, že ako podľa toho, ktorého budem pliesť, ale som si ho nenachystala, že jo. Ale ukážem vám potom vzorku za chvíľku. A ešte som si objednala Air. Takých trošku šialených farbách. Že som si takýto Air objednala. Táto modrá je 37. To je 38. Tá oranžová. A toto je 39, takže to je po sebe. Tieto šialené farebné. A z toho bude vlastne Nola od Yamagari. Taký kardigan, ktorý má intarzia kvety, také veľké na rukavoch. A tam chcem vlastne použiť tieto dve farby. A ešte by som chcela zbytok bielej ako stred tých kvetov. Takže uvidíme, kedy sa k tomu dostanem. Týchto modrých mám 5. Takže na to sa teším, lebo to bude na veľkých listciach. A to som si dala aj do svojej fronty v Ravelry na najvyššie miesto. Tak uvidíme. Takže keď niečo konečne ukončím, tak pôjdem na to. Ale mám teraz problém, že nemám žiadne lánka. Lebo mám toľko projektov. Takže buď dokúpim lák, čo sa mi nechce, alebo dokončím niečo a spravím. No, tu som na tú vzorku. Tak chcem si urobiť taký sveter podľa takého, čo mám kúpený z obchodu. A chcem ho robiť taký žianý. No a robím to s troma vláknami flóry, lebo ja ich mám strašne veľa tých flór doma od Dropsu a chcem robiť z toho taký sveter, taký hrubší. Tu som skúšala a s tou broskinkovou sa mi to asi páči, viac ako s tou takou zelenkavou. A asi sa mi to viac páči táto tmavá ako táto vlečia. Ale tú vleču by som teda použila na patenty možno. A tú tmavšiu, tá tmavšia, tu si urobená takto, s takouto čiernou a s takou tmavou šedou. To je taká stredná šedá. Takže to nejako kombinujem. No ale to ešte ďaleko. Asi, a tú vzorku som robila na 5-kách. Vidím, že je trošku, je to tuhé, ale je to trošku priesvitné, tak uvidím, či poviem ešte nižšie, alebo musím to oprať, uvidíme. Takže to je môj plán ďalší. No ja mám strašne veľa tých plánov na jeseň a na zimu. Ale chcela by som k tomu robiť asi osobitú časť, lebo je toho veľa. Tam by som vám ukázala nejaké návody, čo sa mi teraz páčia, čo som si aj nakúpila návody. Takže to by som vám chcela spraviť. A mám veľmi veľkolepé plány a času je málo, ale snáď. Lebo už teraz máme 49 minút. No ešte jedno som vám chcela ukázať, čo som si jednu vec kúpila na dobrom trhu v Bratislave, čo býva. Na Panenskej som si kúpila takúto krásnu baretku. Ale pozrite, ona je s výšivkou. Som si nadšená. Počkajte. Trošku dám si na seba. Na chvíľku. Takže. Tá pani sa volala, že susedovie Mara. Ja sem dám asi, keď nájdem ju na nejakých sociálnych sieťach, tak vám sem dám, že kde to nájdete. No teraz si to neviem až tak pekne spraviť, ale no, ale ja si myslím, že je skvelá. Takže to bude mať ku svojmu krásnemu modrému, zelenému kabátu. Takže ja už som nachystaná na zimu. A som rozmýšľala, že by som si k tomu urobila nejaký šál s tou výšivkou, tie farby, čo sú tam použité, že zelená a tieto, že by som použila, lebo ešte vlastne chcem robiť strašne ten intarzia scarf od Anny Husseman. Už sa to tak volá a tam sú nejaké 4 farby, tuším. Takže buď takto, alebo niečo šialené, ale to ešte nemám vymyslené a to bude môj ďalší nákup.
ktorému neviem, keď sa dostanem. No, všetko? Všetko. Tuším. S nákupov áno. Dobre, napijem sa ešte. Lebo teraz pôjdeme k tej zaujímavej časti. Aj pre vás. No, trošku som asi strapatá. No, takže ja som chcela sa vám strašne poďakovať za podporu, ktorú mi tu dávate na YouTube, a teda prekročila som hranicu 500 odberateľov, za čo som nesmierne vďačná vám všetkým. A teraz som sa rozhodla, že by som vyhlásila súťaž o takéto jedno klbko, čo mám doma. Krásne, rúžové. A je to teda od Paulinky z vlny na predaj, ktorú ona farbila. A je to s bambusom. A je to zloženie 65% merino, 20% bambus a 15% hodváb. To 400 metrov na 100 gramov. Takéto krásna farebná. A o tu by sme si teda mohli zasúťažiť. Tu by som vám rada venovala. Ja som z toho chcela robiť taký topik. Ale som sa rozhodla. Ešte tu je taká krásna zelená, že to niekomu darujem z vás. Lebo som strašne šťastná za tú vašu podporu. Takže napíšte mi, budú sa rátať do toho komentáre spod tohto podcastu, takže napíšte mi do komentáru. A potom vlastne v ďalšom podcaste by som vyžrebovala výhercu v takomto našom podcaste, kde hovorím o tých svojich rozplatených a dokončených. Takže napíšte mi do komentáru, ak chcete vyhrať, a dajte aj odber. Sice neviem, či sa to dá nejako skontrolovať, že či ten dokumentuje odberateľ, ale uvidíme, to ja nebudem nejak siliť, ale som vďačná aj za každý odber, komentár, aj vaše lajky, a ďakujem vám za podporu a teda si zasúťažíme o toto krásne klbko, ktoré som vytiahla. Bola som ho hľadať. Ja, že už mám všetko nachystané, idem natáčať, potom som si uvedomila, že chcem vyhlásiť tú súťaž. Tak som si bola, že kde ho mám. A ja mám teda takúto plnú tašku tých ručne farbených, ktoré vám niekedy ukážem v nejakom špeciáli. A mala som to v mrazničke, lebo sa strašne bojím tých príšeriek, čo by mi to mohli rozkúsať plno, lebo raz sa mi to už stalo. Takže tam boli tieto moje vzácne kusy na detoxe mrazničkovom. Takže to je toto klbko, takže budem sa tešiť. A ja teším sa, že niekoho obdarujem. No, to by bolo asi všetko. Takže môžete mi napísať do komentáru, ako sa vám páčila táto časť, čo vypletiete, čo sa chystáte, či sa tešíte, že je jeseň, alebo ste smutní, že skončilo leto. Ja sa teda teším z tej jeseň, že sa ochladilo a že môžem nosiť tie svetre. A natočím aj tú krátku časť asi o tom MKle, keď sa mi podarí a čo som tam zažívala, aké problémy. A teším sa na ďalšiu časť a snáď sa mi teraz bude dariť častejšie natáčať. A som rada, že konečne dneska som to tak mohla pomaličky si spraviť, lebo sa mi zdalo, že tie posledné dve časti som sa tak nejak naháňala. Tak dneska som si to užila aj ja. Dúfam, že si to užijete aj vy. A pozdravujem vás všetkých a ďakujem vám za pozretie a za každý komentár, like, odber a vidíme sa na budúce. Čaute.